Pred pár týždňami sme zverejnili video o zlom technickom stave chodníka, vedúceho od sídliska v Tatranskej Lomnici k miestnemu obchodu. Na základe našej žiadosti sa nám ozval vlastník súkromného pozemku, s ktorým sme sa minulý pondelok stretli. Dokonca sa nám po našom videu ozvala aj domáca firma z Tatranskej Lomnice, ktorá sa zaoberá aj rekonštrukciou chodníkov a ktorá by bola ochotná pomôcť pri oprave predmetného chodníka prakticky len za cenu stavebného materiálu. Tam, kde naše mesto nemôže urobiť nič, sa tak musia iniciatívy chytiť domáci. Po prvom kole rokovaní konštatujeme, že máme z prístupu súkromného vlastníka veľmi dobrý pocit a domnievame sa, že kompromisné riešenie, ktoré bude v prospech obyvateľov Tatier, sa určite nájde. Na teraz čakáme na zhodnotenie situácie a ako náhle budeme vedieť niečo viac, samozrejme to zverejníme. Ak máš aj ty tému, ktorej by si chcel, aby sme sa venovali, ozvi sa nám. Kontakt na nás nájdeš na našom webe. Ďakujeme, že nás podporujete, lebo iba spoločne dokážeme vrátiť život Tatrám a zabezpečiť ich pre naše deti a vnúčatá.